teďko si ideme zahrať trón, to viete, že trón je hádzak. Takže asi ideme si zahrať. Dobre, tak za 5 minút končíme, lebo to nechceme až také dlhé. Sú tu plno a my si zahráme si toto. Ja mám rada tie hádzanie, takže ideme sa na to pozrieť. Počkaj Marky, minútku. Idem sa presovať. Tak nakoniec 10 minút, takže takto hrám. Čau. Nie, ty ma neber, ja ťa nechcem. Čaute, on chce. Sedem, takže neviem, čo mám robiť, lebo nikto tu ma nechcem. Viem, že asi sa premením. No ja idem asi hore. Yes! Ale on ma ignoruje. Dobre, takže idem asi hore. Nie, nevypínaj. Keď sa vám to nepáči, tak napíšte iba do komentáru, že nie a zahráme si 99 dní. Presne, to som išla povedať. Dievčatá tu všetko povedať, ale chlapci to povedia, takže... A dievčatá sú múdrejší než chlapci, takže... Ahojte, to bolo hlúpe video, ja viem.